Tak, ja vás zdravím pri dnešnom večeri, ktorý budeme venovať ekvalizácii, presnejšie názvu Ovládni ekvalizér ako profesionál, čo je, verím, že možno silný sľub na to, že máme dneska 1 hodinu času, ale pevne verím, že si dneska ukážeme nástroje a techniky a postupy, pri ktorých to verím, že všetci zvládnete na takej úrovni, že sa možno sami precítnete ako profesionáli. Takže poďme na vec. Takže ja by som najprv rovnou začnem zdieľať obrazovku. Začal by som tým, že čo ekvalizér ako taký je. A hneď vám to aj nazdielam. Takže ja ešte poprosím môj tím, aby mohli sledovať, či sa ešte niekto nový pripojí. Ak náhodou áno, tak poprosím, pustite ho dnu, aby to mohlo sledovať. Takže ak by náhodou nie, tak môžete napísať. Takže môžeme prísť k veci. Takže čo vlastne je ekvalizér? Hej? Na to by sme pochopili, čo vlastne je ekvalizér, tak som si pripravil takúto vlastne jednoduché pomenovanie. Hej? Ide vlastne o zmenu hlasitosti na určitých frekvenciách. Hej? Toto je absolútne taká tá najjednoduchšia a najzákladnejšia vec, ako pochopiť, čo ekvalizér vlastne je. Čiže my v podstate, ako keby sme hýbali fadermi na mixery, len v podstate tie fadery nie sú plnospektrálne, celofrekvenčné, ale sú to fadery, ktoré sa týkajú určitých frekvencií. To je vec, ktorú som si všimol, že veľmi málo sa spomína. Hej, veľa sa spomínajú ekvalizačné triky, frekvencie, kývčka, farby a podobne, ale vo výsledku stále pracujeme s hlasitosťami určitých spektier. Takže toto je veľmi dôležitá vec, ktorú som chcel na začiatku vypointovať. Takže môžeme pokračovať ďalej. Aké druhy ekvalizérov máme? Toto bude relatívne rýchle a začnem typom ekvalizérov, čo máme všetci doma, verím tomu, a to sú ekvalizéry, ktoré máme v našich dávkach. Ja mám teraz pred sebou Reaper, ale či už máš Cubase, Ableton, FL Studio, absolútne čokoľvek, vždy tam nájdeš nejakú formu ekvalizéra, ktorý funguje v princípe rovnako. Je to digitálny zero latency equalizer. To znamená, že on spôsobuje tieto zmeny hlasitosti frekvencií tým, že posúva fázy. Hej. Ono to teraz môže znieť mysticky s tými fázami, ale je to absolútne v poriadku. Takto ekvalizéry fungujú, majú fungovať a je to ich princíp fungovania. Keď z nejakého prípadu chceme, aby tie fázy zostali rovnaké, tak siahneme po tzv. Linear Phase EQ. Niektoré sú takto predisponované od výrobcu a niektoré sa dajú prepnúť. A tie, čo sa dajú prepnúť, je aj FabFilter Pro Q3. Tuto sa to dá prepnúť zo Zero Latency na Linear Phase. No než tak budeme robiť, tak chcem dať také malé upozornenie, že môže to budiť dojem, že lineárna fáza je lepšia, alebo že je to všeobecne, že má lepší zvuk ako obyčajný zero latency, no všeobecne to nemusí byť vždy pravda. Hej. Hlavne pokiaľ pracujeme so spodnými frekvenciami, takto na spodku, tak linear phase môže spôsobiť tzv. Pre-ringing efekt, čo znamená, že vcucne tranzienty. V podstate si to môžeme ukázať aj na nejaké audio ukážky, kde máme napríklad bitsie. Môžeme skúsiť jednu z týchto ukážok, ja ich dám trošku potichšie, aby si mohli pustiť. A spôsobím takýto extrémny boost. Môžeme to skúsiť napríklad na tomto. Ja to veľmi preženiem, aby sme počuli, že čo sa s tým bude diať. Takže pustíme si to najprv pred ekvalizáciou. Čiže klasický normálny loop. Teraz zapnem klasický štandardný ekvalizér, ktorý máme všetci doma, teda aj FabFilter, aj Ableton ekvalizér, aj Cubase, absolútne akýkoľvek digitálny ekvalizér. Čiže zvýraznilo to také dunenie, hej, ale stále to znie ako bicie. A keď to prepnem na Linear Phase EQ,
tak si všimnite, ako to bude pohlcovať tie údery. Ako sa z tých úderov stane ako keby bas. Skúsme. Znie to, keď to bol taký reverzný úder. Ja to budem prepínať medzi A, B, Ačko nechám lineárny a Bčko dám zero latency. Znie to skoro ako nejaké techno alebo niečo také extra, čo nemá takto byť. Čiže on to vlastne ako keby otočil ten úder kicku. Hej, ako keby ten kick neudel na prvú, ale ako keby ten kick išiel odzadu. Hej, a to je ten tzv. Pre-ringing efekt. A preto som to takto prehnal, aby som vlastne demonstroval, ako to znie, aby som naučil tvoje ucho, ako znie pre-ringing. Môžeš potom s tým zaexperimentovať sám. Každopádne týmto som chcel demonstrovať, že linear phase EQ nie je nejaká ultimátna odpoveď na lepší zvuk a v mixe si na to treba dávať veľký pozor, lebo tento linear phase dokáže priniesť obrovské latencie aj okolo pol sekundy. Takže pozor na linear phase EQ, nie vždy je to lepšie. Sú situácie, kedy linear phase EQ znie lepšie ako tento štandardný EQ a to je, keď pracujeme naopak s výškami. Nie so spodkami, ale s výškami. A ako čoskoro sa dostaneme k aj ukážkam, tak tento linear phase je všeobecne príjemnejší, keď boostujem výšky v porovnaní s týmto klasickým zero latency. Takže to je taká jeden prípad, kedy by som sa priklonil k tomuto linear phase EQ. V každom prípade chcem týmto povedať jedno, že nezáleží až tak, akú máš výbavu, aké máš druhy equalizerov a podobne, ako vie to znieť krásne, keď máš dobré equalizery a hardware jednotky a podobne, ale vo výsledku, keď vieš, čo na čo použiť, čo sú silné stránky týchto štandardných digitálnych equalizerov, ktoré máme v podstate všade, keď vieš, aké sú silné stránky a aké sú ich slabé stránky, tak využitím tých silných stránok týchto štandardných equalizerov si vieš úplne v pohode vystačiť. A vieš ich nedostatky kompenzovať iným spôsobom, ktorý si ukážeme ďalej. Takže pokiaľ máš tento equalizer a nemáš nič ďalšie, čiže máš napríklad len FL Studio, Ableton, čokoľvek iné a nemáš nejaké ďalšie platené pluginy, tak nemusíš zúfať, z dnešného dňa si odniesieš aj tak veľa a už len keď sa naučíš jednu vec, ktorú si ukážeme už čoskoro, už len tú jednu vec, tak v podstate budeš pred veľkým percentom ostatných štúdií a producentov, ktorí používajú equalizer nesprávne. Takže čo je to za vec? Poďme si povedať o tej veci a tou vecou je katovanie, orezávanie nepotrebných frekvencií, ktoré tam nemajú čo hľadať. Než budem pokračovať ďalej, tak chcel by som vysvetliť, že mám na mysle dva spôsoby katovania. Prvý spôsob katovania je orezávanie nepotrebných frekvencií zo spodu, ktoré vyzerá takto a nazýva sa low cut filter. V niektorých equalizoroch high pass filter. A ide o taký štandard, kde orezávam frekvencie, ktoré tam nepotrebujem mať. To je taký ten základ, čo skoro si ukážeme na príklade, že ako to nastaviť, ako vybrať tú správnu frekvenciu a budeme to aj počuť. Ďalší spôsob katovania, taký jemnejší, je tzv. Bell filter, kde uberám tieto frekvencie. Kde uberám frekvencie, ktoré tam nechcem. A toto je tá jedna vec, ktorú keď budeš robiť správne, tak máš v podstate vyhraté. Je veľmi dôležité, keď používaš tieto štandardné digitálne equalizery, ísť skôr do týchto cutov. Teda uberať tie frekvencie a riešiť problémy touto cestou. Lebo teoreticky by si mohol spraviť presný opak, že nebudeš uberať tieto spotky, ale budeš pridávať výšky a teoreticky by si mal byť na tom istom. Lenže prakticky tieto digitálne equalizery nemajú dobrý zvuk, keď boostujeme frekvencie. Mám tu aj praktický príklad, ktorý si pustíme a budeš to počuť na vlastné uši. Ale než sa k tomu dostanem, tak teória je taká, že odporúčam ísť do boostov, odporúčam ísť do cutov, teda do uberania frekvencií. A
touto cestou odstraňovať to, čo tam nechcem, respektíve čo je tam navyše. Možno si kladeš otázku, OK, ale ako zistím, že čo je tam navyše? Hej? Že čo je tá frekvencia, ktorú mám katovať? Čo je tá frekvencia, čo mám uberať? Kde to vlastne je? A ako na to prídem? A toto je vlastne absolútne kľúčová otázka, ktorá predchádza akémukoľvek zásahu na IQ. Pretože pokiaľ si nie sme absolútne istí, že chceme niekde niečo ubrať, alebo nedaj Bože pridať, tak je lepšie ten zásah vôbec nerobiť. Respektíve vždy si otestovať zásah pred a po pri rovnakej hlasitosti, ale je dobre vedieť, že kde budem katovať. A možno si teda kladeš otázku, že OK, ako na to prídem, ktoré frekvencie to sú. A to je tá odpoveď, čo častokrát chodí, neviem ako tebe, ale mne častokrát chodila, že používaj uši. Hej. A ty si povieš, OK, fajn, ale používam uši, ale nikam ma to nevedie. A ja tú odpoveď rozšírim. Hej. Používaj uši a používaj ich na správnom monitoringu. Všeobecne sa dá povedať, že sú dve hlavné najväčšie príčiny, pre ktoré robíme nesprávne rozhodnutia na equalizéri. Prvou príčinou a najčastejšou príčinou je práve nerovný monitoring. Ak ma poznáš, tak vieš, že sa k tejto téme vyjadrujem veľmi často a dnes sa budem ešte viacej, pretože táto téma súvisí, respektíve táto téma vplýva na ekvalizácie viac než na akýkoľvek iný nástroj. Nerovný odposluch vplýva na ekvalizáciu viac ako na kompresiu. Hej, ty máš šancu nastaviť kompresor dobre, pokiaľ máš nerovný odposluch, napríklad takýto. Máš šancu nastaviť saturátor, máš šancu nastaviť limiter, ale dovolím si tvrdiť, že nemáš šancu nastaviť ten equalizer správne, pokiaľ máš odposluch, ktorý nie je rovný a vyzerá napríklad takto. Možno si povieš, áno, je to pravda, ale uši sa prispôsobujú a to je pravda, že si vieš zvyknúť na takúto krivku, ale vždy tam bude nejaký ten impuls, vždy tam bude nejaký ten taký nejaký inštinkt, ktorý ťa bude vždy viesť pri takomto odposluchu, ktorý teraz mám odfotený, tak ťa to bude vždy viesť katovať tieto frekvencie okolo tých 150 Hz, boostovať niečo pre 200 Hz a tak ďalej. Hej. Tak to bude vplývať na celkové tvoje rozhodnutia. Takže vo výsledku budeš ekvalizovať nie tú nahrávku, ktorú počúvaš, ale budeš ekvalizovať svoj monitoring, svoje slúchadlá. Takže preto je absolútne kľúčové postarať sa o to, aby si mal ten odposluch rovný. A ako tušíš, tak jedno z tých ciest je vlastne tento Sonarworks Reference. Samozrejme, nechcem propagovať jeden plugin, môžeš použiť aj konkurenciu, kľudne si to vyskúšaj, ale určite použij jednu z tých fóriem kompenzácie nerovnosti na odposluchu. Ja osobne mám ten Sonarworks odskúšaný rokmi, viem sa na neho spoľahnúť, takže preto ho odporúčam ďalej. Ale ak máš niečo iné, tak kľudne to vyskúšaj, je to vždy lepšie ako nemať nič a vždy to budeš mať nejaký spoľah na to. Tu ešte z krátkosti poviem, že ak je pre teba príliš cenovo komplikované napríklad poriešiť kalibráciu monitorov v miestnosti, tak stále môžeš vyriešiť kalibráciu svojich slúchadiel, ktorá je relatívne lacná v porovnaní s monitormi a poskytne ti nejakú tú referenciu, že kde pridávať frekvencie, kde uberať. Budeš mať v podstate taký ten svoj stred. Takže odporúčam začať s slúchadlami, pokiaľ je to moc vysoko a každopádne slúchadlá sú super nakalibrované aj ako doplnok monitorom. Takže slúchadlá sú fajn cesta. Takže toto je ten prvý dôvod, pre ktorý robíme zlé rozhodnutia pri ekvalizácii. Ako som ukázal, počujem, že je tam príliš veľa 150 Hz, mi to hrajú moji monitory, tak ich proste sťahujem inštinktívne viacej a potom prídem do auta, zistím, že ich je tam málo, prídem ku kamošovi, zistím, že ich je tam málo a referenčný track to má krásne vyrovnané a ja netuším, kde je problém, lebo u mňa v štúdiu to znie dobre. Tak toto je presne tá príčina, prečo robíme zlé rozhodnutia. A druhá príčina, ktorá častokrát vplýva na naše rozhodnutia, je tzv. Tréning uší, respektíve netréning uší. A toto je vlastne vec, ktorá sa týka hlavne začiatočníkov, alebo
ak to nerobíš moc často. Každopádne audio inžinierstvo je v podstate skill ako každý iný. Hej. Podobne ako hra na klavír, podobne ako šport, potrebujeme to trénovať. Hej. Pokiaľ to nerobíme denne a nepridávame si ten náš skill, tú našu schopnosť, tak ju v podstate strácame. Hej. Takže je veľmi dôležité udržovať sa v tom a je veľmi dôležité trénovať. Hej. Trénovať náš mozog, ako znie 100 Hz. Trénovať náš mozog, ako znie 300 Hz, 500 Hz, 1000 Hz a podobne. Ja mám pri tom také jedno prirovnanie, že keď si predstavíš, že by si bol mimozemšťan a prišiel na túto planetu poprvýkrát v živote a ponúkli by ťa jedlom. K tomu jedlu by ti dali solničku, dali by ti koreničku a povedali by ti, že dochuť si to teda podľa potreby, že ak tam sa ti zdá, že máš málo soli, tak si to dosol, ak málo koreňa, tak si ho pridaj. Ale ty ako mimozemšťan, čo si prvýkrát v živote sadol k stolu a v živote si nemal sol, v živote si nemal koreničku, tak nemáš šancu zistiť, že či ju tam chceš pridať alebo nie. Ty musíš najprv ochutnať tú sol, ochutnať to korenie samo o sebe, aby si vedel, že ako má charakteristiku a čo pridáva do celkového mixu jedla. A rovnako to platí aj s týmito frekvenciami. Čiže je potrebné naučiť náš mozog, ako znie 100 Hz, ako znie 300 Hz, 500 Hz a podobne. A na to máme vynikajúce nástroje, jeden z nich je úplne zdarma a je od Sonarworks, nazýva sa Match and Mix. Myslím, že nejak takto. Match the Mix. A vieš si ho takto vygoogliť, prípadne ti môžem poslať linky. A je to v podstate jednoduchý hravý spôsob, kde si vieš priamo na mieste ako keby referencovať, ekvalizovať a postupovať levelmi a učiť svoj mozog, že hravou formou, že ako to znie. Druhá forma je soundgym.co, to je vlastne, pozor, je to ko, nie kom. Je to vlastne stránka, ktorá už je platená, má pokročilejšie nástroje na trénovanie uší a je to výborná vec. Je to výborná vec hlavne pre ľudí, čo nerobia audio dennodenne a chcú si akože tiež hravou formou trénovať uši. Takže toto je tá druhá cesta. Takže je za tým trošku v odzovkách driny, je za tým trošku práce, ale keď máme systém a vieme, čo robiť a čo nerobiť, tak to bude oveľa jednoduchšie. Už to nebude pokus a omyl a keď budeš používať tieto stránky na to trénovanie uší, tak tie ti dajú okamžitú odozvu, že či teda tvoje uši sú OK, či sa im dá veriť a budeš proste vedieť, v akých máš kondícií. Kdežto, keby to skúšaš ako pokus omyl v mixe, tak je tam toľko premenných, že nevieš, čo robia uši a čo robia ďalšie veci. Takže toto je taká malá zastávka, že ako zistiť, respektíve ako spraviť tie správne rozhodnutia na ekvalizéri. Máme tu ešte jeden spôsob, ako to verifikovať, ako to zistiť a ten spôsob je analyzér. Zámerne ho hovorím ako tretí spôsob, pretože keby to poviem ako prvý z dvoch, tak nebol by to úplne ideálne, lebo ten analyzer je skôr taký doplnok, pri ktorom si overím, že či mi uši naozaj nekecajú, či naozaj tých 300 Hz je tam navyše a pokiaľ ich tam počujem a pokiaľ ich tam uvidím, tak je vysoká šanca, že sa trafám správne a že je to v pohode. Ďalšia výhoda analyzerov je, že pomáhajú náš mozog zacieliť, respektíve kam počúvať. Hej, to je ďalšia výhoda analyzerov. Takže je to vynikajúci doplnok, ale určite to nie je náhrada za odposluch a už vôbec nie za tréning uší. Takže poďme ďalej. Poďme si povedať viacej o druhoch ekvalizérov na konkrétnych skladbách a poďme si to ukázať na prvej skladbe, ktorá je od Adriany Faye. Ďakujeme týmto za poskytnutie skladby a keď ju chcete podporiť, tak môžete ju nájsť na stránke www.adrianafaye.com a tam sa môžete doklikať k jej hudbe, k jej Instagramu a TikToku. Takže sa vám bude páčiť, tak určite podporte, bude rada. A môžeme ísť ďalej. Poďme si pustiť skladbu Sudin, respektíve jej ukážku a tu budeme rovno ekvalizovať vokál. Takže poďme na vec.
yes, I'm caught on board your empty seat you adore. I close my eyes in the dark, blowing past a broken spark. Since you've gone, I've been trying to go with this ride. I'm not alright on my own. OK, krásny vokál. Znie to super až na jednu vec, že je to také trošku zastrené. Hej. Verím, že si to všimol aj u seba na odposluchu, že je to také pod dekou a trošku to postráda výšky. Takže čo s tým spravíme? Ja som tu pripravil dve cesty, ako to budeme riešiť. Prvá cesta je, že spravíme všetko cez tento Pro Q3 a spravíme všetky zásahy v ňom. A druhá cesta je, kde ti demonstrujem, ako to bude znieť, keď to spravíme cez analogový EQ, ktorý je v podstate plugin, ale je vynikajúco namodelovaný a mnohé z týchto pluginov sú na takej úrovni, že je ťažké ich rozoznať od hardwareov, takže je to zaujímavá ukážka. Takže čo spravíme s týmto vokálom? Ako prvá vec, čo by som spravil v tomto prípade, je cutnúť spodok. Hej, to je veľmi dôležité, pretože v prvom rade sa zbavíme pri vokáloch takzvaných pops. Hej, to sú také tie nečakané pukance, také nečakané dunenia, ktoré vznikajú hlavne, keď je spevák blízko mikrofónu. Častokrát sú v týchto frekvenciách schované aj rôzne nečakané buchoty, údery z vedľajšej miestnosti a podobne. Je to neuveriteľné, čo tie mikrofóny zachytia. Každopádne, týmto sa toho zbavíme, ušetríme tento headroom, tento priestor na tom spodku a